sa mi vás pobudlo, čo muži ženy, láska a kočiš, táta mi vás, láska a kočiš, táta mi vás. Táta mi vás ešte pred toľko kategóriou, že to budú lov, chlapci, Pitoniak, Sarkovci, Bartko, Niemček, Varga, táta mi vás. Pitoniak, Sarkovci, Bartko, Niemček, Varga, táta mi vás, to budú lov.